Mám tu nejaké údaje a napríklad v tomto stĺpci je rozbaľovacie pole, zoznam, môžem si vybrať, v niektorých stĺpcoch sú vzorce. A chcela by som, že keď pridám sem napríklad číslo 9, tak automaticky, aby aj tu mi Excel ponúkol to rozbaľovacie pole a aby sa doplnili automaticky aj vzorce. V štandardnom rozsahu buniek to nejde, je potrebné tieto údaje preformátovať na objekt tabuľka, respektíve na tzv. Dynamickú tabuľku. Keďže tu nemám nič na tou tabuľku, jednoducho všetky tieto dáta do tej tabuľky idú, tak to nemusím vyznačovať, stačí kliknúť do jednej bunky. Na karte domov cez ikonu formátovať ako tabuľku si vyberiem nejaký farebný štýl, ktorý sa mi páči, je úplne jedno aký, ono sa to potom dá aj zmeniť. Excel sa spýta, či toto sú tie údaje, ktoré chceme pre tabuľku, áno, a či obsahuje v prvom riadku hlavičky, áno, potvrdím OK. Automaticky je naformátovaná, má aj svoju dynamickú kartu, v tomto prípade návrh tabuľky, prípadne v iných verziách Excelu sa to môže volať inak. Môžete si zmeniť štýl, nejaký farebný, alebo upraviť nejaké ďalšie veci. A keď teraz doplním napríklad 9, tak si môžem zo zoznamu vybrať niečo, pridať nejakú cenu, pridať napríklad počet kusov, aj tu sa to automaticky doráta. Dynamická tabuľka má však veľmi veľa špecifík v porovnaní s bežným rozsahom, takže v niektorých prípadoch funguje trošku inak, ale práve jej najväčšou výhodou je to, že rastie sama. Keď pridáte nejaký nový stĺpec alebo nový riadok, automaticky narastie.